Nový Parkside. Bola akcia za 20, nekup to. Kde je ten typ? Typ. Možno z druhej strany. Áno, tu je z druhej strany. PSBSA 20 Li D4. Mali tam C3 aj. Za rovnakú cenu 20 eur. Lidl Belgicko. Pozrieme sa dovnútra. Takže to otvorím. A tu je ten zázrak. Tu je toto na opasok, zavesovadlo. Samozrejme bez batérie. Návod tu. No. Dám tam baterku. Je tam aj baterka. Je to funkčné. Dokonca to má aj priklep. No snad vydrží dlhšie ako ten jeho predchodca. Čo sa neznášal s Milwaukeem. Tak to by bolo všetko k tomuto videu.